Konečne som zistila, na čo mám talent. Za 2 dní som to vymyslela, prerozdelila úlohy a zajtra ideme do akcie. Uh-huh. A čo bude robiť oco? Prieskum. Ha, tak mu treba. A tebe čo ocko urobil, že si na ňo taká? No terorizuje ma. Vzal mi všetky moje obľúbené knihy a čitateľský preukaz. Tak nechaj on trošku trpí. Tak ja proti nemu nič nemám. Ale stará generácia by mala vycítiť, kedy je čas chodiť. Presne. Ocko a ženia by si mali uvedomiť, že najlepšie časy majú už dávno za sebou. Nepáči sa mi veľmi. Sopla nadrza. Ale má pravdu. Chlapci nám starnú. Mozgové bunky im odumierajú a strácajú výkon a aj zdravý úsudok. Čo ty ma chceš odpísať? Ocko bude počuť, tak sa smrteľne urazí. Ale veď my mu chceme len dobre. Nech si na staré kolena trochu oddychne. A namiesto pašovania môžete spolu napríklad chodiť do kúpeľov do Bardejova. Áno, alebo do Kováčovej. Do Kováčovej? No jasne, nakoniec sveta nás pošlite. No. Ja by som tam zrelaxovala, ale ocko, to je aktívny typ, ten by sa tam strašne núdil. Mami, ja len chcem, aby sa trochu šetril. Nemôže pašovať do Aleluja. Niekto už musí povedať dosť. Mm-hmm. Áno, ja to chápem. Ale či to pochopia, jo? Toto som nemal počuť. Ale? Nakoniec nám toto som nemal počuť.